Poďme spolu do Rossmannu pozrieť sa na korejskú dekoratívnu kozmetiku. To, že majú milión korejskej skincare, určite vieš, ale možno ti unikajú tieto značky dekoratívky, ktoré majú čo ponúknuť. Začnem mojou najobľúbenejšou a to je Moira. Ak miluješ zaujímavé farby, textúry, efekty, tak túto značku budeš milovať. Táto jedna ceruska zelená išla so mnou a pozrie na tie očné tiene, úžasný lesk a takisto krásne glitrové lesky na pery alebo highlightery. Daisy je značka, od ktorej som nič neskúšala, ale majú to všetko takto krásne rúžové a veľmi ma zaujala táto paletka, ktorá má jemné glitrové tiene, ktoré sú pre korejský make-up typické. Nájdeš tu aj Saint Laurent a ak sa ti otláčajú všetky špirály, tak vyskúšaj túto, pretože tá vydrží všetko, ale priprav sa na dlhšie odličovanie. A ďalší super produkt sú tieto ich lip tinty. A ak by si hľadala virálny tear make-up, tak ten nájdeš v oddelení skincare. A na záver jeden tip, aj ich privátna značka Isana má líniu korejskej kozmetiky, ktorá je vyrábaná priamo v Koreji.